Majstrovstvá Európy EHF Euro 2022 házenárov na Slovensku a v Maďarsku. Najlepší hráči Európy v akcii v arenách v Bratislave, v Budapešti, v Debrecíne, v Segede a v Košiciach. 24 tímov, dramatické zápasy, krásne góly, po 10 rokoch v boji aj Slovensko. 13. až 30. januára 2022 EHF Euro aj v Bratislave a v Košiciach. Keby som chcel, aj to naštartujem, ale nechcem. A typujem, že by som aj takto lyžoval, keby som chcel. Hrajte Megabank. Rozdávame 400 000 eur v nikoch. Peťa je lyžovanie, Niké je typovanie. Zábava vždy po ruke? Áno, s rýchlym internetom a jedinečnou svantelkou to roztočíte všade. Teraz aj so zľavou 4 eurá mesačne. Prejdite k nám a plaťte menej. Svan. Všetko sa to začalo vynálezom, ktorý zásadne zmenil náš svet. Odvtedy túžime ísť ešte ďalej a ešte rýchlejšie. Preto v spoločnosti Slovnaft neustále zdokonaľujeme naše vysokokvalitné palivá EVO, ktoré vás pripravia na výzvy zajtrajška a vy sa vďaka nim môžete priblížiť k svojmu cieľu. Palivá Slovnaft EVO. Pretože evolúcia nikdy nekončí. Na początku, 7, 9, 10.
obou národů. Nejprve hry na Slovenské. A my se budeme mít pozitivní atmosféru a zároveň.
Thank you.
Majstrovstvá Európy EHF Euro 2022 házenárov na Slovensku a v Maďarsku. Najlepší hráči Európy v akcii v arenách v Bratislave, v Budapešti, v Debrecíne, v Segede a v Košiciach. 24 tímov, dramatické zápasy, krásne góly, po 10 rokoch v boji aj Slovensko. 13. až 30. januára 2022 EHF Euro aj v Bratislave a v Košiciach. Keby som chcel, aj to naštartujem, ale nechcem. A typujem, že by som aj takto lyžoval, keby som chcel. Hrajte Megabank. Rozdávame 400 000 eur v nikoch. Peťa je lyžovanie, Niké je typovanie. Zábava vždy po ruke? Áno, s rýchlym internetom a jedinečnou svantelkou to roztočíte všade. Teraz aj so zľavou 4 eurá mesačne. Prejdite k nám a plaťte menej. Svan. Všetko sa to začalo vynálezom, ktorý zásadne zmenil náš svet. Odvtedy túžime ísť ešte ďalej a ešte rýchlejšie. Preto v spoločnosti Slovnaft neustále zdokonaľujeme naše vysokokvalitné palivá EVO, ktoré vás pripravia na výzvy zajtrajška a vy sa vďaka nim môžete priblížiť k svojmu cieľu. Palivá Slovnaft EVO. Pretože evolúcia nikdy nekončí.
Thank you.
Thank you.
Majstrovstvá Európy EHF Euro 2022 házenárov na Slovensku a v Maďarsku. Najlepší hráči Európy v akcii v arenách v Bratislave, v Budapešti, v Debrecíne, v Segede a v Košiciach. 24 tímov, dramatické zápasy, krásne góly, po 10 rokoch v boji aj Slovensko. 13. až 30. januára 2022 EHF Euro aj v Bratislave a v Košiciach. Keby som chcel, aj to naštartujem, ale nechcem. A typujem, že by som aj takto lyžoval, keby som chcel. Hrajte Megabank. Rozdávame 400 000 eur v nikoch. Peťa je lyžovanie, Niké je typovanie. Zábava vždy po ruke? Áno, s rýchlym internetom a jedinečnou svantelkou to roztočíte všade. Teraz aj so zľavou 4 eurá mesačne. Prejdite k nám a plaťte menej. Svan.
Všetko sa to začalo vynálezom, ktorý zásadne zmenil náš svet. Odvtedy túžime ísť ešte ďalej a ešte rýchlejšie. Preto v spoločnosti Slovnaft neustále zdokonaľujeme naše vysokokvalitné palivá EVO, ktoré vás pripravia na výzvy zajtrajška a vy sa vďaka nim môžete priblížiť k svojmu cieľu. Palivá Slovnaft EVO. Pretože evolúcia nikdy nekončí.